Každý z nás má isto v živej pamäti tzv. Branné cvičenia, ktoré nás tešili o mnoho viac ako také vysedávanie v laviciach. Ani po rokoch nevymizli zo škôl, aj keď sa teraz táto aktivita inak volá, jej podstata zostáva nezmenená. Čo sa v mladosti naučíš, na starobu ako by si našiel? Aj takto by sa dalo definovať zaujímavé piatkové dopoludne žiakov zo základnej školy na Tematinskej ulici. Dnešný deň prebieha pre žiakov našej školy účelové cvičenie pre žiakov 2. stupňa, ktoré sa podľa metodických pokynov má konať 2-krát do roka. Na tomto účelovom cvičení by si žiaci mali prakticky overiť svoje zručnosti, ktoré získali na teoretickej príprave, ktorá prebiehala počas prvých 2 vyučovacích hodín. Branné cvičenie sa konalo vo vonkajšom areáli školy a pozostávalo z 5 stanovišť. Jednotliví učitelia si tie stanovišťa sami pripravili, mali na to niekoľko dní. Toto je napríklad protichemické, kde máme masky, máme tu evakuačnú batožinu. Deti to mali predtým v testoch, takže môžu o tom pekne rozprávať, vedia sa obliec, ako sa chrániť. Tak dúfame, že to bude k niečomu dobré, ale snad to nebudú nikdy musieť použiť. Druhé stanovište sa týkalo zdravotnej prípravy, a to konkrétne prvej pomoci. Pani učiteľka tam rieši nejaké úrazy, ako sa správať v lese, ako si majú pomôcť tie deti alebo aj s rodičmi v prípade, že by sa niečo stalo. Snažila som sa oživiť pána alebo pani. Najprv som mu dala hore hlavu, aby sa nezadusil. Očistila som mu kamienky alebo hlinu, keby mal v ústach. Potom som začala s oživovaním, začala som mu v strede hrudi tlačiť. 30 razy som stlačila a 2 razy som dýchla. Pri ďalšom stanovišti sa deti oboznámili s protipožiarnou ochranou. Sme sa učili, ako sa chrániť pred požiarom a pri evakuácii. Mne sa to páčilo dosť, mali sme tam aj zábavu, kde sme si skúšali hádzať loptičku na fľaše s vodou. Ďalej sa deti oboznámili s vedecko-technickou disciplínou a topografiou. Keď sa v lese stane, že sa zablúdi, že detičky nemajú kompas, nemajú buzolu, ako sa dostať do svojho centra, aby nespanikárili, aby tam v lese niekde ešte viac nezablúdili. No a na záver je to dopravné stanovisko. Tam sa pán učiteľ venuje deťom hlavne obhľadne bicykla, aby vedeli, ako majú jazdiť, čo všetko má bicykel obsahovať, po ktorej strane sa chodí jednotlivci, po ktorej strane chodia skupiny. Nejaké dopravné značky by deti mohli ovládať, aspoň tie základné. Vlastne je to o takom bezpečí na cestách, ako sa majú deti správať. Osobne sa mi to páčilo a sme sa tam naučili všelijaké značky. Mali by sme mať, keď ideme na bicykli, reflexné oblečenie a príľbu. Učitelia tak deti pútavou formou naučili, ako si zachovať chladnú hlavu pri krízových situáciách, s ktorými sa dúfajme nikdy nestretnú. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.